Aj, za chvíľu. No, vyššie ako nemohol dať. Takže čaute naši sledovatelia. Nachádzame sa na Zemplínskej šírave. Kto to tu pozná, alebo kto nepozná na časti Prímeska. Prijali sme pozvanie na rybačku od našho veľmi dobrého kamaráta, od Patrika Capka. Ahojte. Kto ho nepozná, je to juniorský majster Slovenska, opravba, keď sa pomýlim. Tak. Na položenu, alebo ako to? Kaprový rybolov, normálne. Lov kaprov. Tak. Čiže prijali sme, ako som spomenul, pozvanie od neho. Ideme, čakajú nás krásne 7 dní, takže chceme tu stráviť pri tejto vode. Uvidíme, čo nám táto voda dá, nedá, ale ja budem spokojný za každú rybku, či to bude fakt pleskač, ktorým som známy, že ja na pleskače idem veľmi. Až do Trebišova. Až do Trebišova, to znamená, no. Čiže uvidíme, buď pleskač, ale jak som povedal, za každú rybu budem ja osobne vďačný. Čiže môžeme si predstaviť túto našu vodu. Fakt, kto tu ešte nebol na tejto prímeskej, tu asi, Patrik, ty tu máš asi možno viac odchytané. No. Tu asi nejakú hránu alebo niečo, tu skôr bude asi všetko taká rovinka, že? Taká rovinka, až potom tam vzadu je taká nevýrazná stará cesta. No ale na ňu máme asi primálo šnúry. Je to fakt ďaleko. No a môžeme tu skôr hľadať nejaké tie stromy, nejaké zmeny štruktúry dna, čo sa týka z blata do tvrdého, niečo také. Ale viac menej len trafiť tú rybu, zakrmiť a čakať. Takže. Tak, ako som povedal, máme pred sebou krásnych 7 dní. Ja už som Sme pripravení, takže chlapci, poďme na to. Ideme na to. Takže pokladáme si prútik. Mohlo by za chvíľu prešať, čo by znamenalo, že aktivita by sa mohla zmeniť. Dúfajme, že nám to pomôže. Hádžeme tu ešte pár buličiek a budeme dúfať. Takže ľudia, ako sme predpokladali, je tu úplne hrozná búrka. Práve nás to uchytilo. Dúfajme, že to dopadne dobre. No takže ľudia, hlasíme sa vám. Vietor už skoro nulový. Búrka prešla. Záver medzi to nebol žiadny. A teraz robíme nočné výjažky, takže držte palce. No ľudia, teraz si užite Aeromax, ktorý som spravil. Ľudia, takže máme tu ďalšiu noc. Cez deň boli nejaké 2-3 jazdy, každý si ako jazdu vyskúšal, lenže nedopriali nám až tak, vyťahnuť sme nevyťahli nič, ale dúfajme, že cez noc to konečne zaberie a vyťahneme niečo, takže držte palce. Takže ľudia, máme tu kaprika, nočný záver, tak chce do 7-8 kg. Chytili sme ho na sladké gule s popkou. Bola tam nejaký ananás, tam bol určite popka. Aj s nejakým bolisom, neviem presne akým. Kaprik je to pekný, záber robil dobrý, aj do jazdy si potiahol. A poďme mu darovať slobodu.
Dávaj. A je to... Dobre. A ideš, pucuj. Rýchlo. Hej Jimmy, ale však to má zachytené o toto. Nemám. Máš. Lotičku. Nemá. Má. O čo zastavíme? Vidíme to, ne? Takže ľudia, po konečne dlhom čakaní tu máme nejaký záber. Dúfajme, že to bude kaprik, lebo keď nie, už strácam nádej. A držte palce, že to dopadne dobre. Už nie je ďaleko. Takže kamaráti naši, prišlo to ráno krásne a vyťahli sme takéto pekné vodičky. Krásny kaprík s váhou necelých 12 kg. Áno, aj takto sa dá spaliť. Ďakujem ti. Zdravúčky kaprík. Áno. Nie. Takže ľudia, stal som na menší fail pri naväzovaní na väzcu a háčik skončil vo mne. Takže ideme sa nejako to snažiť vyoperovať von a dúfajme, že to dobre dopadne. Čiže znova nám to cinklo. Krásny ranný budíček. Prišla krásna osmička. Prišla na guľu od SBS-ky. Na Black Pepper, tuňak. Čiže dúfajme, že sa nám to pohne ďalej. A pri ďalšej rybe sa znova ozveme. Čiže konečne nám to piplo. Nie je to nič veľké, je to taký maličký, skoro do 3 kg. Čaute ľudia, takže my pomaličky už končíme na tú na Šírave. Máme za sebou krásnych 7 dní, plných krásnych spomienok, príbehov, že prišli na ráno. Tešíme sa určite, aspoň ja sa teším na ďalšiu spoluprácu, určite sa stretieme pri vode. Vidíme sa. Tak, a hlavne aj vy ľudia. Choďte k vode a čo? Chytajte ryby. Presne tak. Čaute. Čau. Čau. Čau.